Čus, bus, tu je Meci. Chcela by som sa vám predstaviť. Ja som Meci, to už som povedala. Chcem pre vás, pre teba, tam, pre teba, pre ňu, pre ňo, aj pre ňo. Natáčať videá. A hlavne chcem, aby ste sa bavili. Toto začnem už tretíkrát, lebo takrát sa to neuložilo. Takže dúfam, že teraz sa mi to uloží, lebo mu šlapnem do tváre. Chcem urobiť kratšie video na začiatok. Nie je také veľmi dlhé. Chcela by som poďakovať youtuberom, ktorí ma inšpirovali k tomu, čo chcem robiť. A chcem povedať, že či už budú pod mojimi videami hejteri, teda ich komentáre, ich dislajky, alebo iné veci. Chcem však povedať, že môj kanál bude slúžiť na zábavu, ale aj na poučenie. Nie na nejaké blbosti. Takže túto masku si dám dole len, keď to bude vážne potrebné, alebo keď už budú všetci, ktorí nemali vedieť, čo robím, keď to budú vedieť. Ak to budú vedieť, dám si ju dole. A kým to nevedia, bude stále nasadená. Teším sa, keď si ju budem môcť dať dole, ale zatiaľ nie. Takže dúfam, že sa vám toto krátke video páčilo, lebo týmto vám chcem povedať, že nebudem natáčať len tagy, ale aj rôzne let's playe a iné videá. Takže ma podporte lajkom, komentárom, zdieľajte, odoberajte a všetky tieto základné veci. Hlavne sa dobre bavte. Môžete mi napísať, čo si o mne myslíte, je mi to jedno. Chcem hlavne, aby sa bavili tí, ktorí ma budú sledovať aj dlhodobejšie. Už vám poviem len jednu vec. A to,